Silné kone, presný furmani a zvedaví diváci. V Hričovskom podhradí sa konali furmanské preteky. Jednotlivé disciplíny preverili zručnosti zohratých tímov. No tak prvá disciplína bola ťahanie na sánkoch. To je tiež na presnosť. Tam musíte mať ovládateľnosť koni a musíte aj vedieť s tými koňmi narábať. Viete, že tačí. Troška človek už, keď je skúsený furman, tak musí troška, dá sa povedať, už ani nepozerať na ten zádok, že ako to ide, už to vie odhadnúť. Počasie nebolo práve januárové, aj preto sa všetci zúčastnení poriadne zablatili. Viete čo, najťažšie je, že je to blato. Není to tak prispôsobené ako v zime. No, v zime idú ľahšie koníky s tým a teraz potom bláte treba tak, viacej ťahajú. Nie len povrch, ale aj jednotlivé prekážky narobili furmanom starosti. Je to tak, práve že tú osmičku som nedorobil, som bol diskvalifikovaný, čo sa to nestáva. No ale bohužiaľ musíme ísť ďalej. Na preteky neexistuje presný manuál prípravy. Kone ju vlastne majú neustálu počas pracovných dní. No, furmani veľmi kone nepripravujú na súťaž, pretože oni celých 5 dní pracujú v lese a potom v sobotu, vzhľadom k tomu, že celý týždeň sú doma, tak sa potrebujú aj porozprávať, tak sa vymysleli pred 20 rokmi furmanské súťaže, kde sa stretávajú furmani a hovoria o svojich zážitkoch v rámci práce. Musíme ráno o 5. kolo tých koníkov pochodiť, porobiť, postarať sa o to, aby sme mohli tu naprísť prvorade. No a cesta hlavne pre tie konie tiež taká zdlhavá jedno s druhým. Presnosť, rýchlosť a sila, to sú vlastnosti, ktoré musia mať tie najlepšie kone. Čo však rozhoduje o úspechu na takýchto súťažiach? Vyrovnanosť jednotlivých koní, pretože niektoré konie sú veľmi dobré vo furmanskom slalome, ale sú slabšie v ťažkom ťahu. Je lepšie, keď máme priemerné konie, ktoré nemusia byť víťazi v jednotlivých disciplínach, ale okolo 2. a 3. miesta, keď sa umiestnia vo všetkých disciplínach, potom sa súčet jednotlivých kôl sa spočítava a celkový víťaz vždycky vzíde z priemerného výsledku. Furmanské súťaže sú vášňou, ktorá niekedy stojí nemalé prostriedky. Milovníci koní však na to nehľadia. A to takých furmanov už nenájdu, lebo to, viete, ide to do peňazí, dá sa povedať, že čo, chodíte na tých pretekov, to hneď 100 eur vás vyjde, ale chodíme všade, nás to baví a proste žijeme s tými koňmi od malička, tak vyrastáme s tým a chceme s tým naďalej žiť, až kým neumreme. Nespokojní kamionisti, ktorí sú v združení Únia autodopravcov Slovenska, dnes poriadne pritvrdili. Svojimi kamiónmi zablokovali viaceré cesty, ktorými prechádza tranzitná doprava. Najväčší štrajk dopravcov pociťuje Orava, no k blokovaným úsekom sa pridala aj Žilina. Dopravcovia neskrývajú svoje rozhorčenie a už nechcú počúvať iba sľuby. Pred 10 rokmi nás oklamali tým, že znížili daň z paliv a vydržalo to asi tak rok. Potom bola nafta takisto, taká istá cena nafty bola za rok, ako bola aj predtým, ako sme štrajkovali. Takže teraz sa už len tak ľahko nedáme. Najväčším argumentom dopravcov je, že spomedzi okolitých štátov musia platiť niekoľkonásobne vyššiu cestnú daň a mýto, čím sa výrazne znižuje ich konkurencieschopnosť. Požiadavka na 50% zníženie dane, ktorú adresovali ministerstvu financií, bola vypočutá iba čiastočne. Ministerstvo navrhuje 12,5% zníženie dane, čo autodopravcovia nie sú ochotní akceptovať, keďže po navrhovanom 50% znížení by museli platiť najdrahšiu daň z okolitých štátov a nie je jasné, či by bola použitá na opravu ciest. Pred 10 rokmi, keď sme štrajkovali, tak nám tedajšia vládnúca garnitúra sľubovala, že za 5 rokov bude diaľnica až na východ. A vidíme, ako to, choďte s tými kamerami do Vyšinového sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Tak tú cestnú infraštruktúru, tak je to tak, no niektoré cesty sú fajn, niektoré sú rozbité, dá sa povedať dosť, ale tak pomaličky sa to snažia rekonštruovať, no ale je to v takom štádiu, no ako nie, no. Dopravcovia už avizovali, že ak ich požiadavky nebudú splnené, počas víkendu zablokujú ešte viac tranzitných úsekov a prejdú do ostrého štrajku. Milovníci kníh sa musia pripraviť na nevyhnutné obmedzenia. Krajskú knižnicu v Žiline uzavreli do 13. januára. Dôvodom je rekonštrukcia. Knižnicu sme na najnevyhnutnejší čas museli zatvoriť na 5 pracovných dní, pretože musíme všetko zariadenie, celý knižničný fond, ktorý máme na prízemí knižnice, niekde premiestniť tak, aby sme aj počas rekonštrukcie ten fond mohli verejnosti sprístupniť. V najbližších mesiacoch prejde budova knižnice viacerými zmenami. Naplánovaná je rekonštrukcia elektroinštalácie, zmenou prejde aj internetová sieť a ďalšie, tentokrát viditeľnejšie zmeny. Výmena dlažby, ktorá je na mnohých miestach poškodená, povedala by som až nebezpečná. Máme tu nedostatočné osvetlenie pre potreby knižnice. Ľudia tu často nevidia do fondu, nemôžu si komfortne vybrať na východnej strane budovy
vznikne taká presklená stena, ktorá nám krásne prepojí interiér knižnice s exteriérom, s našim literárnym parkom, takže ľudia priamo z priestoru knižnice budú môcť ísť do parku, kde si budú môcť študovať alebo čítať. Máme tu taký tmavý kút, kde nie je žiadne okno, takže tam bude tiež doplnené okno. Staré okná budú vymenené za nové, rekonštrukciou prejde aj strop. V najbližšom čase sa do knižnice bude vchádzať zadným vchodom. Ku knihám sa dostanete po schodoch, čo však nevyhovuje ľuďom s postihnutím. Aj pre nich však majú v knižnici riešenie. Pripravujeme donáškovú službu knih a časopisov na adresu bydliska, preto všetci, ktorí budú mať nejaký problém k nám prísť a budú chcieť túto donáškovú službu využiť, nech sa páči, môžu nás kontaktovať. Kvôli rekonštrukcii bude knižnica v soboty zatvorená, výpožičný čas sa každú stredu skráti o hodinu, teda do 18. Práce na knižnici by mali byť ukončené o 5 mesiacov. Rekonštrukčné práce by mali stať okolo 394 tisíc eur. Hokejovým talentom v Žilinskom kraji možno svitá na lepšie časy. Županka a prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja podpísali v stredu popoludní memorandum o spolupráci. Taký záväzok, ktorý nám hovorí o tom, že chceme spolupracovať. A tú spoluprácu si vieme už aj konkrétne predstaviť práve tým, že sme zriadivateľom strednej športovej školy na území Žiliny, priamo mesta Žiliny, tak tá spolupráca vie byť veľmi aktívna. Či Fínsko, či Švédsko, či Česko, všetci takéto akadémie majú. Samozrejme je to bežné aj v iných krajinách, ktoré možno v rankingu sú pod nami, a samozrejme to takisto aj v zámori. Memorandum zavezuje kraj k zriadeniu akadémie pri strednej športovej škole v Žiline. Z nej by mali vychádzať úspešní športovci, ale aj vzdelaní ľudia. Samozrejme vidíme tam aj druhý benefit, ktorý by bol, že takýto hokejom nejak ostrelaní športovci by mohli vlastne potom aj študovať treba na univerzitách, a myslím si, že aj pre spoločnosť by takáto akadémia bola prospešnou. Potrebné je ešte dobudovať infraštruktúru. Na pripravenú akadémiu si kraj ešte bude musieť počkať. Zatiaľ budeme naozaj zbierať tú mládež celého kraja, ktorú chceme, aby sa teda intenzívnejšie venovala športu, aj kvalitnejšiemu športu, a tie podmienky chceme na tej strednej škole urobiť také, aby podporovali aj práve ten šport na profesionálnej úrovni. Prezident zväzu Šatan priznal, že problémom môžu byť aj financie. Načrtol však plán, ako na to. Bola by to nejaká spolúčasť, hľadáme aj zdroje iné, ktoré by mohli pomôcť takýmto projektom vznikať, a samozrejme počítame aj s nejakou regionálnou spolúčasťou. Župa sa navyše zaviazala aj k rozvoju parahokeja a práci na systémovom riešení problému s pohybovou pasivitou mládeže. Systém zdieľania verejných bicyklov spustili v Žiline v roku 2017. Odvtedy si získal veľkú popularitu zo strany verejnosti, a to aj vďaka tomu, že požičanie bicyklov je bezplatné. Vysoký záujem rozpútal úvahy o jeho rozšírení. Samozrejme, táto téma je na stole, aj vďaka tej úspešnosti prvej sezóny, ale aj na základe podnetov zvonku. Venujeme sa tomu, aby sme tento systém prípadne rozšírili. V súčasnosti je k dispozícii 20 staníc a 120 bicyklov, ktoré sú prevažne rozmiestnené v širšom centre mesta. Predpoklad je, že v rámci druhej etapy sa vybuduje ďalších 26 staníc a doplní sa približne 200 bicyklov. Momentálne mesto pracuje na výbere nových lokalít a prebieha projektová príprava. Nemáme momentálne pokryté sídliska, ako je Hajk, prípadne Solinky sú poddimenzované, keďže tam je len jedna stanica. Taktiež je veľký záujem o mestské časti, takže snažíme sa prioritne umiestniť tie stanice do týchto lokalít. Štatistika doterajšieho využívania služby hovorí o počte takmer 22 tisíc registrovaných užívateľov. Najviac využívanou stanicou je námestie Andreja Hlinku, naopak najmenej využívaná je stanica v Lesoparku. Prevádzkové náklady, vrátane servisu, údržby a podobne sú vo výške takmer 135 tisíc eur, kde mesto ročne prispieva čiastkou 50 tisíc eur. Zvyšnú časť hradí nadácia Kia Motor Slovakia. Stanice a bicykle chcú financovať prioritne z integrovaného regionálneho operačného programu. V každom prípade je potrebná dohoda s hlavným partnerom, a to je nadácia Kia Motor Slovakia, ktorý by
v prípade záujmu vedeli poskytnúť príspevok na financovanie tohto projektu. A zároveň sa budeme utiekať aj o zdroje z integrovaného regionálneho operačného programu. Čo sa týka nadácie Kia Motor Slovakia, momentálne sa k úvahe rozšírenia bike sharingu vyjadriť nechce. Momentálne vyhodnocujú prvú sezónu. Z ich strany naďalej platí 5-ročné memorandum, kde nadácia hradí údržbu systému. Ak sa podarí získať financie, predpokladaný termín uvedenia nových staníc do prevádzky je naplánovaný na koniec roka 2020. Ďalšie žilinské derby bolo na programe v druhej najvyššej súťaži. B tým Slávie Žilina hostil Akadémik a hoci išlo o derby, z palubovky nebolo cítiť žiadnu nevraživosť. My sa všetci poznáme, my zahrávali celé roky proti sebe, takže ono to není zase nejaká krvopotná rivalita, že sa ideme pozabíjať alebo čo. Väčšinu času je to skôr také, že sa tam všetci poznáme, tak si všetci tlapneme alebo sa pochválime jeden na jeden druhého, to sa dalo aj vidieť. Domáci boli favoritom, v prvom polčase ich však Akadémik poriadne potrápil. Tak ten dnešný zápas sme začali veľmi pomaly, trápili sme sa hlavne v obrane a nechali sme ich na podstate ísť do zápasu, ale potom už sme pridali tempo a už to potom išlo. O všetkom rozhodol druhý polčas a najmä záverečná štvrtina zápasu. Trafili veľmi dôležité trojky, takže to nás tak už demotivovalo a už sme to iba dohrávali, pretože fakt nám ušli na 20 bodov. Podľa mňa celkovo druhý polčas sme išli úplne s iným nasadením ako v prvom polčase. Povedali sme si, čo treba zlepšiť a už potom sa to aj odzrkadlovalo na skore. Asi nám nejak síly ušli alebo nejak tak, ale fakt sme sa snažili a dali sme do toho všetko. Boli proste lepší, musím uznať, že boli lepší. Béčko Slávie napokon zvíťazilo 104-80. Z tábora hostí zaujal napríklad aj výkon Richarda Rožánka, ktorý by sa rád uberal v šľapajách staršieho brata. To určite áno, to ako by bolo veľmi dobre. Budúci rok by som to chcel, ale tak uvidíme, či sa to vydarí a nechám to už na osud. Tak ako jeho brada, on je perfekcionista a podľa toho aj zhodnotil svoj výkon. Akože bol som spokojný, ale vždy je čo zlepšovať a mohol to byť aj lepšie. V tabuľke prvej ligy v skupine Východ je Slavia na druhom mieste s 21 bodmi, Akadémik je štvrtý so 16 bodmi. Turbulentný rok, tak označil ostatných 12 mesiacov tréner hokejistov MSHK Žilina Stanislav Škorbánek. Po neúspešných bojoch o udržanie sa v extralíge prišli náročné chvíle, keď nebolo jasné, či bude hokej v Žiline pokračovať. Celé to leto samozrejme bolo znamení tých nejasných zmien, ktoré sa tu mali udiať. V podstate to poznačilo taký celý ten, by som povedal, priebeh toho kalendárneho roka. Tréner priznal, že aj prehry ho niečo nové naučili. Naučilo ma to vyrovnávať sa so športovým neúspechom, pretože hodnotíme to ako športový neúspech. Naučilo ma to pracovať v ťažkých podmienkach, či už pre trénera náročných psychicky, aj v tých všetkých aspektoch, a naučilo ma to pracovať s ľuďmi a vyznať sa v medziľudských vzťahoch. Na konci leta rokovalo mestské zastupiteľstvo o podpore hokeja, takmer 300 mladým hokejistom, ale aj A-tímu hrozilo, že klub skončí. Škorvánek si preto vyskúšal aj to, akým je rečníkom na verejnosti, keďže pred poslancami vystúpil s prejavom. Ja som tam bol osobne a cítil som potrebu uviesť niektoré veci na pravú mieru, pretože boli predostierané verejnosti veci, ktoré boli buď polovičná pravda, alebo polovičná lož. A ktorý som cítil tú potrebu to urobiť, ja si myslím, že to bol správny krok. Možno ma to k niečomu posunulo aj do budúcna a uvažujem nad niektorými vecami možno trošku inak. Podľa Škorvánka sa muselo v lete začínať od nuly. Sľubovaný sponzor či nový majiteľ k hokeju neprišiel. Menili sa teda zmluvy a vypomôcť museli aj hráči z juniorky. A pomáhajú aj skúsení borci Nádaždia a Kokavec, ktorými Škorvánek ako hráč vybojoval titul pre Žilinu. Ten vzťah je tam taký, že sme spolu aj hrali. Rád sa aj s nimi poradím o nejakých veciach, ktorých nie som si istý. Keďže kostru tímu tvoria Žilinčania, o motiváciu by mali mať postarané, alebo je to inak? Malo by to tak byť. Ja sa nadiam, že takto je a musia sa tí hráči, tak ako ja si vážim, že môžem trénovať v meste, kde bývam, aj keď je to možno, že o mnoho väčšia zodpovednosť, a aj tí hráči si musia vážiť toho, že môžu hrať v meste, kde bývajú. Nie len odkoučované zápasy, ale aj stretnutia s poslancami mesta trénera počas roka vyčerpali. No, je to ťažká cesta, vám poviem, pretože ten hokej, bohužiaľ, to meno nie je také, aké by malo byť. My sa s vedením klubu snažíme naštartovať možno nejakú novú etapu, nejakú novú éru, ale je to veľmi ťažké a na druhej strane podpora mesta
Je to taký rozporuplný pojem, pretože je to tak, že niektorí poslanci jednoducho sú negatívne nastavení voči hokeju a ja by som niektoré veci rád vysvetlil, ale neviem, či je ochota počúvať. Miernym sklamaním sú návštevy na domácich zápasoch, ako však pripomína Škorvánek, ide o problém, ktorý trápia zda všetky športy v Žiline. Nemusíme chodiť ďaleko, pre príklad tu na futbal, sami vieme, koľko tam chodí ľudí a hrajú o popredné priečky. My robíme, čo vieme. Hej, hrajú tu Žilinčania, sme tu domáci všetci, buď ľudia si tú cestu nájdu na štadión, alebo si ju nechcú nájsť. No a na záver tréner prezradila jedno špeciálne prianie. Okrem dobrého zdravia pre seba a rodinu chce niečo aj pre Vlkov. Som si prijal, aby tá pracovitosť toho kolektívu, ktorý trénuje, vydržala a aby seniorský hokej a samozrejme aj mládežnícky tu bol aj na budúcu sezónu. Duel 5. proti 6. prinieslo 21. kolo najvyššej basketbalovej súťaže. Zápas Žiliny proti Svitu sľuboval vyrovnaný priebeh. V prvom polčase sa scenár naplnil, najmä kvôli chybám domácich. Úvod sme mali hlavne zlý na rozohrávke, stratili sme lopty, ktoré hneď v úvode, ktoré nemali byť stratené, lebo hneď z toho bol protiútok, bola 1-0 situácia, ale do polčasu sme sa dokázali vybalancovať aj vrátiť sa späť aj tou rotáciou hráčov, ktorých máme na lavičke. Slávia mala v prvej časti sezóny veľké problémy s treťou štvrtinou. Včera v nej však súpera pritlačila a položila základy domácej výhry. Myslím si, že kľúčová bola tretia štvrtina. Tam sme spravili náskok tých 12 bodov a to si myslím, že bolo rozhodujúce, lebo aj keď sa Svit priblížil, tak stále sme sa dokázali im ujsť na nejakých 5-6 bodov. Zlomovým bodom bol začiatok druhého polčasu, keď sme ukázali na ihrisku viacej energie. V úvode sme sa pomalšie rozbiehali. V druhej časti sme hrali vo väčšom tempe a to sa ukázalo ako rozhodujúce. Rozdiel bolo vidno najmä v tretej štvrtine. Po zápase svietilo na tabuli konečné skóre 86-82. Žilinčania ostávajú na 5. mieste tesne za Levicami, ktoré majú o zápas viac. Určite nás to teší, každé víťazstvo sa ráta a ja pevne verím, že máme ďalší zápas v Leviciach v sobotu, tak sa budeme snažiť pripraviť na Levice a skúsime zabojovať Levice ako víťazstvo. Dnes to bolo pre nás tímové víťazstvo, keď celý tím podal dobrý výkon. Atmosféra bola taktiež skvelá a fanúšikovia nám dodali energiu ako vždy. Je to pre nás dobré víťazstvo.